Už nejakú dobu mi ležala na stole otázka, čo si myslím o delení peniazy vo vzťahu alebo v manželstve, či teda by mali byť peniaze spoločné, alebo by si každý mal spravovať svoj vlastný účet. Moja otázka je, ja teda samozrejme viem, že sú rôzne partnerstvá, ale štatisticky častejšie je to muž, ktorý zarába a žena, ktorá ostáva doma, treba práve s dieťaťom, preto budem hovoriť o tomto modeli. Takže, akí sú peniaze indikátorom hodnoty? Otázka, nad ktorou sa môžete zamyslieť, je, akú hodnotu má pre tohto muža vzťah s danou ženou, akú hodnotu to indikuje, keď on chce mať svoje vlastné peniaze pod kontrolou, keď chce mať svoje vlastné peniaze oddelené od peňazí tej ženy a od toho, čo prináša žena. To je len otázka na zamyslenie. Ak peniaze indikujú hodnotu, koľko hodnoty vkladám alebo vidím v danom vzťahu, keď ich chcem tieto financie oddeliť. Takže už asi toto vám naznačilo, že aký je môj uhol pohľadu. Ja som zastanca toho, že peniaze, zdroje sú v partnerstve spoločné, pretože sú spoločné aj iné zdroje ako finančné. My máme tú tendenciu práve sa pozerať na peniaze ako na špeciálny zdroj, na zdroj, ktorý je iný ako hociaký iný zdroj, ale keď si uvedomíme, že to je vlastne preložená hodnota, tak si uvedomíme, že vo vzťahoch majú takúto hodnotu aj iné veci a iné služby a iné veci, ktoré robíme ako len čisto financie. Takže keď si to preložíme, dajme tomu, muž chodí do práce, žena je doma a on zarába peniaze a tej žene vydeľuje trebárs 100 vreckové, ako to bolo v tomto prípade. Keby sme sa pozreli na to, že zdroje vo vzťahu sú aj iné ako finančné, čo by mohli byť tie zdroje? Mohol by to byť čas, mohla by to byť energia, ktorú tá žena venuje do trebárs starostlivosti o deti, o domácnosť, o to, že to dieťa vynosí, porodí, kojí a tak ďalej. To všetko sú zdroje, ktoré nie sú finančné, ale napriek tomu tvoria ten celkové množstvo zdrojov, ktoré my máme vo vzťahu. Intimita je takisto zdroj. Vzájomná pozornosť je takisto zdroj. A keď to takto urobíme, že si tieto zdroje oddelíme, je to, keď poviem paralelu, niečo podobné, ako keby žena povedala, vieš čo, ale ty si bol v práci a zatiaľ ja som rástla v mojom bruchu to dieťa, ja som ho porodila, takže to dieťa je moje. Alebo toto jedlo ty nemôžeš jesť, je to moje jedlo, bo ja som ho urobila, ja som ho uvarila a ja ti iba vyčlením určitú časť toho jedla, ktoré môžeš zjesť. Ja viem, že to je trochu pritiahnuté za vlasy, ale chcem to použiť ako príklad, aby ste si uvedomili, čo energeticky sa podľa mňa odohráva v takom vzťahu, kde sú tie peniaze a zdroje oddelené. A že sa to dá prirovnať vlastne k iným zdrojom. Alebo, a to musím povedať, že niekedy ženy robia, práve takýmto spôsobom dávkujú intimitu alebo spoločné zdieľanie intimity s mužom, ale ono to môže mať hlbšie dôvody, práve ako jeden zo zdrojov. A to je to, kam sa chcem dostať. Že veľmi často, a to je ďalšia dôležitá vec vo vzťahu, je to o dôvere alebo nedôvere. Často počujem ten argument, že muž nechce, aby žena míňala príliš, práve preto je vyčleňuje peniaze z toho, čo zarobí, lebo on je ten racionálnejší, ona je tam menej racionálna. Inými slovami, ten muž hovorí, ja ti neverím. Ja neverím tomu, že dokážeš zaobchádzať s našimi zdrojmi dobre a rozumne. Tým pádom je tam vlastne určitý level nedôvery v tom vzťahu a to je tiež niečo, čo je hodné povšimnutia a čo môže byť výpovedné o kvalite daného vzťahu alebo o nastavení daných partnerov. Čo je ale ešte dôležitejšie, je uvedomenie si toho, že ak muž je ten, ktorý ovláda takéto dôležité zdroje, ako sú peniaze, a že ich vyčleňuje žene alebo jej určuje, čo ona si môže dopriať alebo nie, vytvára sa medzi nimi nepartnerský vzťah, ktorý je mocensko závislostný. Jeden má moc a druhý je na tom závislý. A častokrát sa deje to, že trebárs tá žena, ktorá sa cíti vlastne ako závislá, ako tá, o ktorej muž rozhoduje, sa bude cítiť nespojená a bude mať tendenciu uzatvárať sa práve pred tou sexualitou a intimitou. Takže to je môj uhol pohľadu na to, prečo sa to tak deje. A potom tretia vec, vo vzťahu, naozaj zrelom partnerskom vzťahu, je dôležité, aby si ľudia navzájom sa podporovali v tom, čo jeden alebo druhý chce. Vo svojich autentických, hlbokých túžbách. Už to nie sú túžby typu chcem mať celé hračkárstvo doma, ale vlastne je to o tom, že človek túži po niečom a ak ho ten druhý chce mať autentického a takého, aký autentický je, tak by ho v ideálnom prípade mal maximálne podporiť v jeho túžbách. Inými slovami, ak toto bude to, čo ťa spraví šťastnou alebo šťastným, ja nemám právo ťa v tom zastavovať alebo ti to zakazovať. A ak ťa v tom
nepodporím v tom, po čom ty túžiš, hoci mám na to prostriedky a mám na to možnosti, napríklad peniaze, ktoré mám. A aj tam by som sa pozrela na to, že prečo ten vzťah vlastne sa takto vytvára alebo takto odráža v našich životoch, kde navzájom sa nepodporujeme v tom, kde sú naše najlepšie túžby. A samozrejme tu môžete použiť aj moju metódu 4 prstov.